Ja keď som bola v puberte, tak jednej mojej spolužiačke začalo pod nosom raz také jemné chmíži, ako hovoria Česi. A keď to videl jej otec, tak nebol bohvie ako nadšený a povedal, no ešte nech ti narastie brada a môžeš sa aj ženiť. A jeho manželka povedala, to si len ty myslíš zo svojej skúsenosti, že nič tretie na ženenie nie je treba. Som tu hovoril o... To sú narážky. Už je to zas tu, no. O svojej spolužiačke zo základnej školy som tu raz hovoril, že sme ju nemali radi ani my chlapci, ani dievčata. Ju nemali radi dievčata preto, lebo jej prvej začali raz prsia a my chlapci preto, lebo jej prvej začali raz čfúzy. Ale som sa dočítal nedávno, že prečo niektoré národy tak rady muži nosia fúze, ako my hovoríme v Bratislave. Mm. Fúze nosia preto, zo sentimentálnych dôvodov. Takí Mexičania alebo Turci zo sentimentálnych dôvodov chcú sa čo najviac podobať na svoje mami. Ježiš, to je... Ja sa...